Krásný dobrý den všem příznivcům webinářů. Já vás zdravím dnes v češtině, s tím, že ale webinář bude samozřejmě po slovenštině. A pojďme se podívat na to, na nějaký základní úvod toho našeho webináře. Předně bych chtěl říct, že dnešní den bude ve znamení Lubky Bezekové a teď se nám připojila i Zuzka a já teda můžu vesele předat slovo Zuzce, než začnu úplně povídat o tom úvodu. Zuzko, již nahráváme, pokud si tady s námi a můžeš mluvit, vítaj. Ahojte, ahojte, počujeme sa? Ano. Áno. Perfektné. Tak zdravím vás všetkých. Ešte teraz, aby ste teda nás nejak videli, tak čaute. Verím, že je ma už aj vidieť. Tak zdravím Vidíme vás ťa, všetkých. vidíme ťa. Super. Zdravím vás všetkých z Toronta, z konferencie Education Exchange, ktorá práve teraz prebieha a už je jej druhý deň, takže aktuálne čo učitelia sú na workshopoch, dozvedajú sa rôzne informácie, môžu komunikovať priamo s produktovými manažermi v Microsofte. Hlavná sála je teraz uzatvorená, pretože večer sa chystajú aktivity STEM. Niektorí učitelia už vedia, čo je to STEM. Robili sme to aj na víkendovke. To sú také aktivity, ako preniesť tie technológie priamo do vyučovania a využívať ich, aby ti hneď videli výsledok toho, čo vytvorili. No a popoludní učitelia majú vytvoriť a odovzdať svoje zadania. Do 6. je večer, takže do 6. budú ešte mákať ako šrobiky. Potom sa pôjdu pozrieť na STEM a večer už máme voľno. Zajtra nás čakajú ešte nejaké prezentácie a popoludní chvíľka voľná na záver bude slavnostný gala večer, kde budú vyhlásené tie najlepšie práce, ktoré dodnes majú odovzdať. Chcem sa vás pýtať, či ste nasledovali na živom prenose, ktorý Áno. bol dnes. Super, super, to sa teším. Perfektne. V prípade, že nikto by alebo nemohol ísť, tak tá nahrávka je k dispozícii. Ona bola hneď už k dispozícii, takže môžete dať vedieť ďalším učiteľom, že niečo také bolo, keď ste tam videli nejaké zaujímavosti, môžete im to odporúčiť. Takže my vám veľmi pekne ďakujeme za vašu podporu. Napriek tomu, že vy tam máte teda klasický čas pol siedmej večer, my tu máme ešte len pol druhej popoludní, takže ešte sme len v takom stave, že sa pomaly ešte rozbiehame a čo všetko nás ešte popoludní čaká. Takže ja vám prajem všetkým pekný webinár. Určite informácie, ktoré vám dá Ľubka, sú veľmi zaujímavé. Mimochodom, Ľubka, už ťa chcem spojiť s jednou ruskou učiteľkou. Ďakujem, teším sa, teším. Na Skype in the classroom, takže máme kontakty, zbierame. A ďakujeme, pozdravím všetky baby, takže prajem vám všetkým pekný webinár. Inšpirujte sa od Ľubky, ktorá bola takto na tejto konferencii pred rokom, takže vie, čo to tu vlastne zažívame a čo to je. A určite aj vďaka tejto konferencii začala robiť nejaké ďalšie veci, o ktorých možno dovtedy nevedela. A práve dnes vám o tom porozprávam. Tak nebudem zbytočne zdržiavať. Prajem vám všetkým pekný večer, prípadne dobrú noc. A budeme dávať ešte večer nejaký live stream na Facebook, takže potom nás sledujte. Čaute. Ahoj, ahoj. Děkujeme za vstup, pozdravuj všechny, myslím, že tady vyřizují všichni pozdravy, takže držte sa všetci. Dobře, my budeme pokračovat dál tedy v tom úvodu. Tady vidíte název dnešního webináře Keď se učíme navzájom, s tím, že prezentujícím je dneska Lubka Bezeková ze základní školy s mateřskou školou v Pliešovcích. A já bych chtěl říct, že tento dnešní webinář je v podstatě jakousi lehkou návazností na to, co jste viděli v minulém týdnu o Officeu 2016.
16, kdy jsme se Zuzkou měli vlastně ukázky takové techničtější a produktové toho, co ten Office 2016 vlastně umí a nabízí. No a chtěl bych tedy v tenhle ten okamžik, já se musím podívat na jednu stránku, skvěle. A chtěl bych v tenhle ten okamžik tedy v podstatě předat slovo Lubce, která si pro vás tedy dnešní webinář připravila, a já vám pak ještě řeknu nějaké dodatečné kroky k tomu, jakým způsobem se dostanete k dalším webinářům, anebo víte co, já vám je ukážu hnedka teď. Toto je důležitá stránka, kterou si jistě řada z vás už pamatuje. Jmenuje se blog Vzděláváme pre budoucnost .sk/webináře nebo webináre. A já jsem na tu stránku rovnou klikl. Když si ji rozbalíte, vidíte v ní nejenom nějaký úvod a informace, jak se vlastně dostanete na webinář, ale zároveň vidíte i jednotlivé odkazy na existující webináře a můžete se na jakýkoliv z těch webinářů, který probíhal, podívat i zpětně. Samozřejmě ty nejnovější webináře se dostávají na tuto stránku postupně, takže budeme krok po kroku v podstatě přidávat jednotlivé webináře a ty nahrávky. Čili nezapomínejte, blog inovativních učitelů a stránka se jmenuje blog.vzdělávamepřebudoucnost.sk/webináře. No a v tenhle ten okamžik už tedy nastal ten správný moment a okamžik, kdy já ukončím sdílení své obrazovky a předám toto sdílení Lubce, aby mohla prezentovat a začít nám povídat ona. Tak ešte raz vás srdečne vítam na dnešnom webinári, ktorý som teda si dneska zobrala, alebo som dostala ja na starosti. A dúfam, že vám poviem možno aj niečo zaujímavé, nové. Ono veľa vecí ste už počuli, videli. A z môjho pohľadu vám idem ukázať možno také veci, ako ja využívam práve Office 365 vo svojej práci prakticky. A z toho, keď sa vám bude niečo páčiť alebo vás niečo zaujíma, tak potom není problém k tomu povedať alebo poslať aj viacej veci. S tým, že aj nejaké novinky som objavila a som si povedala, že možno aj to vám ukážem, ak náhodou ešte o tom neviete, možno, že už niektorí aj o tom viete, o nejakých tých novinkách. A plus na konci by som sa venovala aj rada ešte stránke docs.com chvíľku. Je to stránka, ku ktorej som už raz robila webinár. Ide o to, že rada by som poukázala na jednu vec, s ktorou je teraz trošku problém, ale dá sa to urobiť tak, aby s tým nebol problém. A ďalej sa dá docs.com využívať ako úložisko a rýchle prípravy na svoju pedagogickú činnosť alebo aj inú činnosť. Takže začala by som, dala som si takto pekne, asi vidíte teraz, už pomaly sa blíži Veľká noc. Vidíme všetko a slyšíme ťa výborne, takže v pořádku. Tak som rada. A prečo som teraz ukázala tento svoj? Koľký z vás robíte so svojom? Môžete dať také, akože, dajte, že prštek hore, že svoj využívate vždycky vo svojej práci. Aspoň budem vidieť teraz takú spätnú väzbu rýchlu, že využívate. Koľký z vás zase môžete dať teraz smajlíka, u koľkých z vás robia deti radi v svoji? Dajte teraz takého smajlíka. Počkám zase chvíľku, že patrí u deti celkom medzi také, že obľúbené a jednoduché aplikácie, programiky. No a dnešný
ako kedy, ak to jasné. No a dneska aj názov tohto webinára je Keď sa učíme navzájom. Ono, ja som to poňala z troch hľadisk. Keď sa učíme navzájom, samozrejme aj my medzi sebou ako učitelia. Keď sa učíme navzájom, častokrát sa ja učím aj spolu so žiakmi veľa vecí, nakoľko ten Office 365 stále ide dopredu a niekedy deti skôr objavia niektoré také vychytávky ako ja. A zároveň, aj keď sa učíme navzájom, berem aj z hľadiska, že sa môžu deti navzájom učiť a môžu sa učiť aj sami so sebou. A teraz, čo to znamená? Tak práve ten svet, ktorý som vám ukázala, ktorý mám pripravený, tak je v podstate slovná zásoba, nakoľko učím aj angličtinu, k Veľkej noci. A v svej je možnosť, že sa deti môžu nahrávať. To znamená, že a veľmi jednoducho, aj potom ukážem teda v rýchlosti ako, takto vlastne si nahrali všetky slovíčka. Samozrejme si vkladali aj obrázky. Bolo to rýchle, jednoduché. Zo začiatku som to robila ja ako učiteľka a dávala som im zdieľať tento svet, čiže si doma mohli pozrieť slovnú zásobu. Ale tým pádom, že teraz som už v pozícii aj zástupkyne, tak priznám sa, že čím ďalej mám menej toho času a možno aj to ma tak nutí k tomu, že prehadzujem tú zodpovednosť často na svojich žiakov a detí a hlavne práve tých šikovnejších, ktorí potom vytvárajú práve takéto prezentácie. Toto som napríklad robila s tretiakmi, ktorí to úplne jednoducho zvládli, vložiť nejaký obrázok, ktorý vyhľadávajú v SVEI a nahrať nejaký zvuk, tak dá sa to urobiť, táto prezentácia možno žiakovi trvala takých 5 minút, s tým, že tie slovička ovládal tomu šikovnému. Koľký z vás ste už nahrávali v SVEI zvuk? Už ste ako s tým robili niekto? Dajte treba spáček hore. Som prvostupniarka, tak hneď všetko tak zmilčujem, že... Tak v rýchlosti vám ukážem, že ako vlastne tretiaci rýchlo urobili takýto svej. Okrem toho, že teda sa prihlásili na svoj svej, zadali slovnú zásobu, tak okrem toho, že písali v angličtine, tak aj sa nahrávali. Samozrejme, nie vždy sa im podarilo na prvýkrát nahráť to slovo dobre. Bolo aj super, že sa mohli počuť. Čiže oni sami v podstate sa aj trošku odkontrolovali a vznikali aj zaujímavé situácie, samozrejme niekedy aj trošku záchvaty smiechu, kým hlavne pri takých komplikovanejších slovách, ale bolo práve podľa mňa aj to na tom super, že to je tiež spôsob učenia sa a pre nich to bol taký zábavný spôsob učenia sa. Takže ako jednoducho urobiť, idem, keď už máme ten Easter, tak si dáme Easter vocabulary. A obrázky už vieme pridávať a teraz chceme pridať zvuk. Tak jedna možnosť je cez plusko. A tu, kde máte tri bodky, je možnosť, teda sa vám ukáže aj možnosť zvuk. Dáte vložiť zvuk. A teraz môžete buď priamo kliknutím na ikonku reproduktora nahrať zvuk z počítača priamo, ale to by bolo, poviem, pre tretiakov komplikované, aj keď jasné, že by to zvládli, ale tak prečo si nezjednodušiť, keď sa to dá zjednodušie. A je tu rovno možnosť zaznamenať, čiže na to kliknite zaznamenať. Samozrejme, dovolím, áno. A tu krásne odrátáva deťom 3, 2, 1 a nahrávame sa. Tak ja teraz niečo akože hovorím, nahrávam sa, keď sa nahrám, stlačím stop. A vidíte, že hneď tu vyhodí možnosti pridať do aplikácie svej, alebo stalo sa, ako pri tých deťoch, keď nahrávali, že sa pomýlili a teda môžu nahrať ten zvuk znova. Tak by znova na to klikli a no, ukážem. Dáme, že chceme nahradiť existujúci, znova odpočítajem 3, 2, 1, to už niekedy ste začali hovoriť 3, 2, 1 a už povedali niečo. A keď majú teda, sú spokojní s nahratím, dajú len možnosť pridať do aplikácie, čiže takto úplne jednoducho si teraz už žiaci sami vytvárajú svoj slovník,
do ktorého zároveň si píšu, lebo si každé to slovíčko chcem u nich, aby aj napísali, zároveň si ho nahrajú, to znamená, že sa aj spätne počujú a zároveň si vlastne vytvárajú sami pre seba pomôcku, ktorú môžu využívať aj neskôr a treba si vždy sa k tomuto sveju vrátiť a len doplniť potom nejakú tú slovnú zásobu, zasa nahrať, prípadne keď prejdeme v angličtine na vety, tak už používajú a nahrávajú celé vety. Takže v tomto je to super. Zároveň predtým ešte niekedy, hlavne pre tých žiakov, ktorí majú problém pri učení aj nie len ako angličtiny, ale aj slovenčiny, tak využívam OneNote alebo Word. To vám vlastne aj ukazovala aj Zuzka. Tam máte možnosť toho čítania. Ukážem to teraz cez OneNote, tak máme možnosť cez výučbové nástroje. Toto už poznáte, to vám vlastne ukazovali. To už máme za sebou. Musím počkať teraz chvíľu, lebo sa mi nahráva ten môj zvuk. Takže ešte sa to... Tak to je inverzená čítačka vlastne. A cez toto, tu napríklad si mohli žiaci odpísať textík z učebnice. Platí to naozaj od... Povedala by som od druhákov až hore po 9. strednej školy. Ak majú problém s čítaním textu, jednoducho si ho napíšu do OneNote alebo dokonca už aj do Wordu a potom si spustia inverznú čítačku, a ktorá im to v angličtine krásne prečíta. Týmto si môžu aj precvičiť čítanie, opakovanie. A čo sa mne veľmi páči a aj deťom som ukazovala, tak možnosť diktovať. To znamená toto tu dole, tento textík. Toto už napríklad sme skúšali diktovaním. Ako tiež vznikali zaujímavé situácie, že keď diktovali v angličtine, tak niekedy, keď inak povedali to slovo, zrazu zistili, že im napísalo niečo iné, ako oni mysleli alebo oni chceli povedať. Čiže aj toto bol taký pekný tréning trošku zase aj na tú výslovnosť tej angličtiny, kde mali rovno spätnú väzbu a videli, že či teda dobre slova vyslovuje a tak ďalej. A vravím, niekedy aj vznikli zaujímavé situácie, že sami prišli na to, že keď treba spovedali tree ako strom, tree ako tri a potom je free ako niečo je voľné, čo sú tri rôzne vlastne slova, ale vyslovnosť je podobná, tak pri tomto napríklad tiež u nich vznikali zaujímavé situácie. Čiže preto potom ja proste som sa práve v Budapešti do OneNote zamilovala. Pre mňa OneNote je taká obrovská pomôcka po mnohých stránkach. A využívam ju napríklad aj spoločne, veľakrát robíme takéto textiky, že není to len vždy o tom, že každý žiak sám niečo robí, nahráva, ale že napríklad aj spoločne ako trieda vytvárame niečo, aj nejaké textíky, alebo keď začíname s niečím novým, tak to je ďalšia taká, možno aj vychytávka. S tým, že napríklad tento svej, ono to nemusí sa používať len na tú angličtinu, ale napríklad začali sme so žiakmi teraz vytvárať príbeh v slovenčine, s tým, že každý žiak vždy dáme zdieľať, a pardon, nie zdieľať, ale vytvoríme si duplik tohto sveju, to znamená, že ďalší žiak niečo pridá, takto nám vznikajú síce viaceré sveje, ale zároveň ten príbeh sa stáva dlhším a dlhším a zaujímavejším a znova tam môžu potom pridávať aj obrázky. Ďalšia vec, ktorá sa mi páči a ktorú naozaj vo veľkom používame, tak je PowerPoint online. Ten sa deťom, teraz akurátne sa pripravujeme na Heureku, čo je u nás taká žiacka vedecká konferencia, na ktorej žiaci v podstate už od septembra si pomaly vyberali témy, ktorým sa chcú na Heureke venovať. Toto napríklad je ukážka prezentácie, ktorú prednedávnom zdieľala mi žiačka, štvrtáčka, ktorý sa teraz venujú bezpečnosti na internete. Prečo to aj teraz ukazujem, okrem toho, že ona sama prišla akurátne asi pred dvoma týždňami za mňou úplne nadšená, alebo vlastne u nás na škole z Office 365 sa žiaci zoznamujú od septembra, ako som začala učiť informatiku ja. A čím ďalej sa im tiež viac páči aj v tom, že zistili, že môžu robiť jednu prezentáciu dvaja naraz a pritom nemusia sedieť pri jednom počítači. No a práve táto žiacka prišla za mnou celá vytešená, že mali na vlasti vedú tiež robiť nejakú prezentáciu.
a že robili ju tak, že pani učiteľka jedna bola, či pani učiteľka jedna žiačka bola niekde u babičky, druhá bola zasa na východe pri druhej babičke a robili na tej jednej prezentácii online. Takže to sa mi tak páči, že tie deti samé aj vidia zmysel, ale naozaj, že aj pracujú na tých prezentáciách. Takže na toto tiež využívam rada PowerPoint aj deti. Oni si same vyberajú, či použijú svoj alebo tento PowerPoint. Využívame obidvoje. Len ten svoj sa priznám, že viacej využívam. Je to aj taká pre mňa pomôcka, že tam mám všetko tak pokope. Aj tie rôzne zdieľania, čo už Zuzka ukazovala. Teraz sa opýtam, či zatiaľ idem tak, že v pohode, že zvládate, alebo môžem ísť ďalej. Pre istotu sa pýtam. Ďalšia taká možno vychytávka, alebo teda čo hneď som, ako som sa zoznámila z Office 365, začala vo veľkom využívať a sa mi to páčilo, možno tiež toto už mnohí tak poznáte. Teraz idem z takej pozície mňa ako zástupkyne, nakoľko ja naozaj mám rada tabulky a Excel, tak si veľa vecí teraz pripravujem podklady v Exceli. Vyrobila som si napríklad na začiatku školského roka, samozrejme som si zabielila, čiže mena nebudete vidieť. Toto je tabuľka, ktorú som si vyrobila na čerpanie dovoleniek, respektíve elektronickú dochádzku našich zamestnancov. Vytvorila som si na začiatku roka, to akože trvalo teda trošku dlhšie a teraz už len do toho dopisujem a viem povedať svojim zamestnancom, že koľko komu vychádza na konci dovoleniek. V tom istom mám urobené aj si vlastne registrujem napríklad náhradné voľná, vediem si aj takto registráciu dochádzky materskej dovolenky. No a čo je teda pre mňa super, tak je to, že keď ja vlastne si otvorím Excel aj v robote na svojom počítači, jedna možnosť je teda prihlásiť sa cez Office 365 a tam ísť cez tento Excel, znova by som sa k tomu vrátila, ale čo je tiež super, že si otvorím Office, nie Office 365, ale normálne Excel, ktorý mám nainštalovaný a tam, keď si vlastne vyberám, ukážem to takto, otvoríme si Excelík, už obľúbený, keď si dá možnosť otvoriť. Ospravedlňujem sa. Keď si dám možnosť otvoriť teda súbor, tak čo sa mi veľmi páči, a to robí aj keď online ho otváram, že vám vlastne ukazuje súbory, ktoré ste, s ktorými ste posledne pracovali. To znamená, že ja napríklad som v robote niečo robila, nestihla som to dokončiť, bo už som treba musela ísť pre dceru do škôlky, tak som len rýchlo dala akože uložiť, bežala som domov, prídem domov, otvorím si Excel a už si nájdem a plán dovoleniek, otvorím si a mám ho pred sebou, alebo tabulka hodnotení napríklad, ktorý som dala zdieľať aj pre ostatné kolegyne. Tak takisto, okrem toho, toto je taký vzorový, ktorý majú pripravené kolegyne, lebo nie všetky sú tak zručne IKT, ale zasa už toľko vedia zvládnuť, že si vedia toto, túto tabulku stiahnuť a do nej si potom vpisovať. A napríklad aj náš pán riaditeľ vytvoril tabulku, ktorú využíva už teraz vlastne každého štvrť roka, keď máme pedagogickú poradu, tak má vytvorené HR-ky pre jednotlivé triedy, vytvorené aj tabulky a učitelia už len teda zadajú počet nie vymeškaných hodín, ale počet pokarhania a tak ďalej. To, čo vlastne potrebujeme ako podklady, pochvály, pokarhania, čo potrebujeme teda ako podklady pre pedagogickú poradu. Čiže aj my ako vedúci zamestnanci naozaj vo veľkom to využívame a veľmi nám to pomáha a aj učiteľom to zjednodušuje život, lebo nemusia už nič vyrábať, len niekde povpisujú nejaké čísla, prípadne formuláciu nejakých pokarhaní, pochvál a my si to už potom vieme zosumarizovať do jedného, vytlačiť pre potreby a dokonca sa to dá krásne prepojiť aj v tomto zájsť agendou.
Takže v tomto pre mňa sú tieto veci, ktoré vám teraz ukazujem, naozaj takou veľkou pomôckou. Nemusím behať s USB kľúčom, nemusím sa báť, či som uložila najnovšie, najaktuálnejšie veci, ale naozaj viem, že keď aj prídem domov a treba aj ako v decembri som mala trošku také zdravotné problémy, že som skoro mesiac bola mimo, tak som veľa vecí práve takto riešila z domu a s tým, že práve také dokumenty, ktoré sú pre mňa dôležité, tak mám pod svojim priečinkom, ktorý je môj súkromný, uložené na, vlastne na Office 365 a cez to si viem sa proste k tomu aj doma rýchlo dostať. A mám to, myslím si, že urobené tak pre mňa prehľadne, že nemám potom problém, keď si aj otvorím treba z ten, ako som hovorila, Excel, alebo idem rovno na OneDrive a tam si nájdem, čo vlastne potrebujem. Takže toto sú ďalšie také možno veci, ktoré teda využívam a veľmi mi pomáhajú. No a teraz by som išla k tomu Docs.com, ak môže, Mirko. Či Excelu, ty si dá, čo chcel hovoriť, či chceš teraz, či až potom? V pořádku, až potom, videj. Môžem, hej. Takže túto stránku, niektorí, ktorí ste boli aj na roadshowovo zvolenie, tak som o nej už hovorila. Teraz mi zase dajte takého smajlíka, či poznáte stránku Docs.com. Alebo teda, ktorí z vás ju poznajú, stránku Docs.com. Jarka už pozná. Tak Jarka, aspoň ma môžeš potom aj tak skontrolovať, ale tak ja teraz... Júka, ty by si tiež mala poznať. Takže... Pozrám. Takže k tejto stránke... Poviem teraz takú možno novinku a respektíve to ukážem. Keď sa chcete prihlásiť na stránku Docs.com, s ktorou som sa tiež zoznámila vlastne v Budapešti a tiež sa mi veľmi páčila. Ukážem zasa v tom iba jednu vec, ktorá je si myslím taká topka. Docs.com, okrem toho, že tá stránka sa dá ľahko zapamätať, Docs.com, dokumenty, v podstate online, tak ponúka možnosti, ktoré je v slovenčine, to znamená, že aj tá orientácia na nej je veľmi ľahká. Teraz chvíľu počkám. A okrem toho, teda máte možnosť na nej si ukladať všetky vaše dokumenty. Tu v podstate to máte jasne napísané. Zdieľajte svoju prácu s celým svetom. Neobmedzené a bezplatné publikovanie dokumentov PowerPointu, Wordu, Excel, Office Mixu, PDF dokumentov aj svojho vždy s dokonalým formátovaním. Je toto napísané. Okrem toho máte tu aj, môžete si pozrieť kolekcie, ktoré pridávali iní učitelia. Často sú práve treba z rôznych nápadoch, ako možno oni pracujú, treba vidíte tu s Minecraftom. Napríklad ja som tu takto objavila pekne spracované v Exceli hru Sudoku. Tak to som mala stiahnuté. Teraz ale je taká vec, že sa do tohto Docs.com nedá prihlásiť ani Office 365. Jediné, cez čo sa môžete prihlásiť, tak je cez buď Microsoft, teda Microsoft konto, alebo potom cez Facebook. Já to tady doplním jenom. Prosím vás, tahle ta situace je podle mého názoru z důvodu nějakých aktuálních updateů, které dělají. Ono to já jsem zkoušel zhruba tak před 4 dny. Fungovalo to bez problémů. Od včerejška se tam přihlásit nedá, ale myslím si, že je to pouze přechodná záležitost.
Lebo naozaj ako je to tiež jednoduchá orientácia a toto tiež aj knihou to učíte informatiku, tak podľa mňa je zaujímavá variácia aj pre žiakov a študentov, lebo napríklad toto je stránka, ktorú môžu využívať aj keď odídu zo školy. Takže tu, keď sa dáte možnosť prihlásiť sa, tak napríklad teda zatiaľ byť cez konto Microsoft alebo normálne cez Facebook. Mnoho žiakov, študentov, či sa to niekomu páči alebo nie, Facebook využívajú, čiže v najhoršom sa môžu prihlásiť aj cez ten Facebook, čo je myslím si, že tiež výborná alternatíva a možnosť. Čo sa týka tejto stránky, tak je tu tiež veľmi jednoduchá orientácia a to, čo vám ja chcem ukázať ako z pohľadu teraz učiteľky, čo mne pomáhalo napríklad pri prípravách, tak je možnosť, ktorá je tu a to je kolekcie a to znamená, že si idete vytvoriť kolekciu na nejakú tému. Ukážem tak v rýchlosti, ako na to rýchlo, lebo tým, že to je jednoduché, tak netreba okolo toho zbytočne. Čiže dáte možnosť kolekcie, vytvoriť kolekciu. Chcem si vytvoriť kolekciu napríklad na nejakú tému, keď už som v tých Easter, tak si nechám Easter. Už budem dneska, už budem taká veľkonočná. Tu si môžete dokonca vybrať, či táto kolekcia bude verejná na webe a teda ju bude vidieť, budú mať aj ostatní, ktorí sa prihlásia, tak ako sme videli tie kolekcie predtým, čo som vám napríklad ten Minecraft tam ukázala. Alebo teda obmedzíte, to znamená, že na túto kolekciu si môže zobraziť každý, kto má priame pripojenie, komu ho vy pošlete. Ja teraz nechám možnosť verejné, že nájdem niečo, čo môžu použiť aj ostatní. A ako náhle sa kolekcia vytvorí, tak máte tu tri možnosti. Môžete teda vybrať existujúce z toho, čo už máte uložené. Môžete publikovať nový, keď si dáte túto možnosť. Tak si takýmto spôsobom sa môžete uložiť, dokonca aj ak máte pripravené napríklad pracovné listy vo Worde, v Exceli, v čomkoľvek, tak priamo z počítača. Môžete si takto sem uložiť, ak ste vytvorili nejaký Office Mix, alebo teda vaši študenti, tak si ho môžete sem uložiť, budete ho mať ako keby na jednej kope, na jednom uložisku. Alebo teda, ak máte vytvorený nejaký svej, tak ho môžete uložiť. Vanou, to sú všetko možnosti. Takže toto je jedna z tých alternatív. Ale čo sa mne veľmi páči, tak je alternatíva pridať prepojenia. A toto by sa páčilo, myslím, že aj študentom, lebo takto rýchlo treba spotrebujú si nejaké podklady k nejakej seminárke pripraviť, alebo teda pre nás ako učiteľov chcete nejaké video na nejakú hodinu, chcete nejaký treba spracovný existujúci list, chcete nejakú stránku, kde sú informácie, s ktorými chcete pracovať. A aby ste nemuseli si vypisovať toto niekde na papieri, čo aj tak stratíte, lebo ja tiež som taká, že čo mám na papieriku, to sa ľahko stratí. Ja si to radšej takýmto spôsobom ukladám. No a zase je tu jednoduchá orientácia. Opäť tu máte vyhľadať pomocou Bingu alebo zadať webovú adresu. Čiže iba zadám, že zaujímá ma napríklad East Bunny Song, nejaká pesnička pre malé deti. Kliknem na lupu a už počítač alebo teda hľada za mňa. Teraz si pozriem, môžem si samozrejme, keď si na to kliknem, stránka sa mi otvorí. Ja už túto poznám, takže viem, že áno, túto stránku chcem. A všimnite si, že pri každej tej stránke je také plusko. A úplne vám stačí na to plusko si kliknúť a už to máte pridané vo vašej kolekcii. Teraz si poviem, že no dobre, už pesničku som vybrala, tak to by som si mohla popridávať viacej. Ale chcem teraz nejaký, treba slovnú zásobu si nájsť, tak si dám slovnú zásobu. Napríklad toto, keď som ukazovala aj štvrtákom, tak to sa, lebo som chcela, aby si trošku vyhľadávali a napríklad oni si vyhľadávajú, aj keď robia v PowerPointe a vkladali si obrázky, keď hľadali nejakú tému alebo pri čomkoľvek, tak im vysvetľujem, že je lepšie, keď dajú vyhľadávať alebo teda kľúčové slovo napíšu v angličtine. Ono, aj keď to dáte do slovenčiny, nájde vám to.
ale v tej angličtine predsa len tých možností je viacej a preto napríklad tu veľakrát deti si otvoria Bing Translator a tam si vlastne zadajú po slovensky slovo, ktoré keď náhodou sme mali prírodovedu, tam si deti hľadali o živočichoch a predsa len ešte štvrtáci nepoznajú všetky tie živočichy, ktoré sme mali, tak okrem toho, že teda cez ten Bing Translator si zadali to kľúčové slovo a naučili sa aj v angličtine, ako sa povie, tak im našla aj viacej obrázkov v tej angličtine. Nájde aj v slovenčine, ale naozaj mám skúsenosť zatiaľ, že v tej angličtine tých možností bolo viacej. A tým pádom aj oni trošku boli donútení to takto prepojiť aj s angličtinou aj v iných predmetoch. Takže keď som si dala slovnú zásobu, opäť mi ukázal teraz stránky nejaké, klikla by som si zase na stránku, ukáže mi, poviem si, áno, toto je to, čo presne mi môže pomôcť, alebo keď poviem, že tak toto není bohvie, čo toto by som povedala, že mi nepomôže v tom, čo ja potrebujem, takto si môžem teda popozerať stránky a zasa to, čo by sa mi páčilo, a toto je celkom pekne aj s výkladom v angličtine, super, tak si ten táto stránka sa mi páči a zasa dám plusko. Takto si môžete popridávať, není obmedzené množstvo, teda zatiaľ som sa s tým nestretla, že by ma to obmedzilo, že 2 a dosť, alebo 3 a dosť, proste takto som mala už aj kolekciu, kde som mala 30 takto videí a pracovných listov, alebo toho, čo som si ja vytvorila z rôznych ročníkov. A keď to mám, tak už len dám možno hotovo a môžem si teda pozrieť svoju kolekciu. Pozriem sa. Takže tu už mám tú svoju kolekciu, ale keď prídem napríklad do školy, idem s deťmi sa venovať tejto téme, otvorím si prepojenie, alebo dokonca ja robím aj to, že zdieľam so žiakmi vlastne toto prepojenie a robíme aj nejaké veci cez našu školskú stránku a treba s tam im potom toto prepojenie vložím. To je hlavne pre takých treba z druháčikov, ktorí viem, že aj doma radi si spievajú tieto pesničky, alebo pre rodičov, ktorí takto potom majú prístup aj k slovnej zásobe. Ono super je aj na tom to, že raz si vytvoríte túto kolekciu s nejakým názvom a potom už máte k nej prístup kedykoľvek. To znamená, že aj ten ďalší školský rok, treba možno niečo sa vám nebude páčiť, tak si z toho vyhodíte, niečo naopak nájdete zaujímavé, alebo ako vravím, že veľakrát aj tí žiaci nájdu niekedy fakt super stránky alebo super informácie a potom vlastne oni mi takto niečo tam môžu pridať alebo si už vytvárajú aj oni sami kolekcie pre svoju potrebu a majú to k dispozícii kedykoľvek. Takže v tomto napríklad tiež docs.com je jedna z tých stránok, ktorej som sa znova vrátila, aj keď už raz som teda k nej robila webinár, ale nedalo mi to teda k tomu sa nevrátiť a aj ukázať, že ak náhodou niekto to skúšal a nefungovalo mu, tak sa nezliaknúť, že ako hovoril Jirko, je to podľa mňa len dočasné, lebo cez Facebook zatiaľ sa dá, teda cez Facebookové konto prihlásiť alebo cez to Microsoft. Já bych ještě jeden vstup, ano. Takový rychlý. Já to ano. Aktuálně ověřu, zatím tu informaci ještě nemám, ale do příštího webináře dáme určitě vědět. Je možné, že vzhledem k tomu, že jak jsem na začátku říkal, že vznikla a přišla na svět nová aplikace s názvem Microsoft Teams, můžete se podívat ano. do svého Office 365, že ji tam máte v rámci školy, tak je možné, že to má nějakou souvislost právě s tím, že se nedá přes to standardní konto Office 365 teďka přihlásit. Ale jak jsem vám říkal, tak prostě zjišťuju ty možnosti a určitě dostanete informaci. My nejdéle do toho příštího webináře. Ďakujem. A ešte jedna vec, ktorú som teraz, keď som si aj pripravovala nejaké veci, to si pamätám, že ešte presne minulý rok v Budapešti som sa na to pýtala, na Office 365 tam medzi tými položkami bolo možnosť aj video. Len vtedy to nefungovalo.
A teraz som len tak skúsila, že video, a už som zistila, že to funguje. To znamená, že si môžete aj priamo semka nahrať nejaké videá, ktoré chcete. Ja som si treba napríklad vytvorila kanál, ktorý sa volá, že školské projekty, lebo napríklad aj teraz s deťmi v rámci školského parlamentu nahrávame také video propagačné, tak ma to celkom potešilo, lebo viem, že si ho môžem zase semka uložiť a tiež ho budem mať k dispozícii. Ono viem, že existujú aj iné stránky, kde sa to dá, ale mne sa páči, keď proste začína niečo fungovať tak, že to môže mať všetko pokope na jednej stránke a nemusím otvárať milión iných stránok. Ale tak to je môj taký osobný postreh. Takže vidíte, teraz som tu napríklad dávala video ukážky Kinballu, čo náš šikovný kolega robil aj dneska vlastne na konferencii to prezentoval. Takže takýmto štýlom vlastne pracujem a to ešte, ako vidíte, aj žiačka mi posielala, zdieľala vlastne svoju prezentáciu, ktorú si takto môžem odkontrolovať. Napríklad tuto len tak pre zaujímavosť, toto sú druháci, s ktorými si takto tiež mailujeme, kontaktujeme sa a už aj tí druháčikovia u nás bez problémov naozaj zvládajú tú orientáciu v Office 365, čo sa mne osobne veľmi páči. A ten svet je pre nich úplne jednoduchý a oni sa ešte s tým tak pekne vedia vyhrať a vytešovať, keď nájdu nejaké obrázky, pekné videá, si to tam povkladajú. A vlastne v rámci aj tej heuréky oni sa učia okrem toho aj prezentovať, čo si myslím, že tiež je veľmi dôležité, aby vedeli prezentovať to, čo vytvoria prezentáciu, aby tá prezentácia nebola len o tom, že niečo čítajú. A práve ten SVE je super na to, že tam ich to tak trošku núti nedávať príliš veľa textu. Takže toľko z mojej strany, také možno postrehy. Neviem, či to bolo pre vás zaujímavé, ale tak ak aspoň niečo, tak budem rada. No, takže Jirko, dávam ti slovo, ak si chcel ešte k tomu Excelu niečo pridať. Ja ne k Excelu, nicméně k celému webináři. Lubko, tímto považuji tvůj vstup za ukončený, je to tak správně? Áno, ak nemáte na mňa také otázky. Pokud nejsou otázky, samozřejmě. Máte-li, chcete-li se zeptat Lubky na jakoukoliv věc, tak jsem s tím. Tak já si zatím zapnu nahrávání, pardon, zapnu přeberu si plochu. Tak, já bych chtěl přidat k tomuto webináři ještě takové ty standardní záležitosti týkající se... Iba ak môžem. Terka, podľa mňa to bude úplne ideálne v tom svei, lebo naozaj to je jednoduché. Tam ti fakt stačí sluchatka, respektíve mikrofón a je to úplne skvelé. A naozaj aj deti, ktoré majú problém s čítaním tým našej dysgrafici a tak ďalej, tak oni možno budú čítať pomalšie, ale majú možnosť to viackrát zopakovať a aj oni potom zažívajú ten úspech. Čiže je to aj pre takýchto žiakov, si myslím, že úplne skvelé. Tak ještě tedy jednou, než budu hovořit o stránce education.microsoft.com, jestli je nějaký dotaz na Lubku nebo témata, o kterých mluvila, tak jsem s nimi do chatu. Dobrá. Tak ještě Zuzka. Aha, OK. Tak teď tedy obligátní obrazovka, o které se vždycky mluví na webinářích. Stránku educationmicrosoft.com znáte, doufám, že už všichni, už jste o ní minimálně slyšeli na nějakých akcích a možná uplatňujete oblíbené kódy pro získávání těch odznaků. Tak tady je zase další kód pro tento týden a
standardně, pokud byste nevěděli, jak na to, tak tady mám ty obrazovky, jakým způsobem se vlastně tenhle ten kód zadává. To znamená, prvním základním bodem je, že musíte být přihlášení do stránky education.microsoft.com. Tam najdete ve svém profilu sekci promotions a tam zadáváte následně svůj promokód. To vlastně opakujeme na každém webináři. Já věřím v to, že už to máte tak zautomatizované, že určitě to zvládnete úplně všichni. No a na úplný závěr mi teď dovolte tedy připomenout adresu školstvo@microsoft.com a facebookovou stránku, na kterou se můžete samozřejmě odkazovat, a když budete mít nějaký problém, tak napište. Já bych teď chtěl velmi poděkovat Lubce za její velmi zajímavý webinář a zajímavé tématiky, kterými nás obohatila, a samozřejmě i jménem Zuzky děkujeme za to, že jste přišli a že jste věnovali tady ten čas dnešnímu webináři, a opět tedy se budu těšit na příští týden, kdy se na webináři potkáme opět znovu.